paneli nástrojov prejdeme na nástroj Kataster. Na karte Importy klikneme na tlačidlo Importovať. Vyberieme súbor, ktorý nám zaslal UGKK. Vyplníme názov importu, dátum aktuálnosti súboru popisných údajov a dátum aktuálnosti grafických údajov. Heslom chránený súbor odomknete zadaním hesla priamo v portáli. Keď sme sa uistili, že máme potrebné súbory a vložili sme ich do aplikácie, klikneme na tlačidlo Importovať dáta. Proces importu katastrálnych dát môže trvať niekoľko minút, nakoľko systém musí spracovať veľké množstvo údajov. Kliknutím na tlačidlo Obnoviť môžeme zistiť aktuálny stav importu. Po úspešnom ukončení môžeme dáta katastra prehliadať kliknutím na názov importu. Mapové okno sa automaticky zameria na predmetné katastrálne územie. V spodnej časti aplikácie sa nám zároveň zobrazí databáza katastra, v ktorej môžeme jednoducho filtrovať údaje pomocou filtrovacích čipov. Hľadané informácie najrýchlejšie získame cez nástroj Hľadať, ktorý umožňuje priame vyhľadávanie historických aj aktuálnych údajov, ako sú parcelné čísla, listy vlastníctva, súpisné čísla alebo vlastníci. Prístup ku všetkým informáciám o parcele, jej vlastníkoch a liste vlastníctva získate aj kliknutím na parcelu priamo v mape. Ak chcete získať prehľad o možnostiach práce s katastrálnymi údajmi v mapovom portáli Mapsfy a využívaní intuitívnych nástrojov, pozrite si naše ďalšie videá.